Pestrá ukážka holubov, hydiny, králikov, morčiat a mačiek počase zaplnila priestory Národného výstaviska Agrokomplex. Odborná i laická verejnosť tak počas troch dní mala možnosť poznať cez 5700 zvierat. Dneska už ten drobnochov je skôr zameraný na udržanie toho genofondu čistokrvných zvierat. 22. celoštátna výstava zvierat, 3. medzinárodná výstava zvierat Vyšehradskej štvorky a 4. majstrovstva Slovenska v kraličom hope nadviezli na predchádzajúce ročníky a opäť dokázali, že drobnochov má nezastupiteľné miesto v poľnohospodárstve. Ďalšou takou významnou udalosťou práve tohto ročníka je to, že sme sa spojili vo formáte V4. Máme tu vystavovateľov zo všetkých okolitých našich krajín a to je naozaj veľmi dobré, pretože naši drobnochovatelia si majú možnosť porovnať svoje úspechy so susedmi. Prvý deň bola expozícia otvorená účelovo pre žiakov a študentov. Aj týmto krokom chce organizátor Slovenský zväz chovateľov vzbudiť záujem detí a mládeže o chov a prácu so zvieratami. Úspech predsavzatia dokazuje napríklad súťaž v kraličom hope. Kvôli tomu bolo aj to podujatie piatkové, aby sme tých mladých trošku prilákali a hlavne generačne ten náš väz omladili. Okolo 1800 až 2000 študentov tu bolo teda z veterinárnych škôl, z celého Slovenska, z nitrianskych, zo základných škôl a malo to veľký úspech. Súčasťou oficiálneho otvorenia výstav bol tiež krst knihy Národné plemena Slovenského zväzu chovateľov. Publikáciu Symbolický krmnou zmesou pokrstila ministerka pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Gabriela Matečná a poslankyňa Národnej rady Eva Antošová. Okrem toho, že ona obsahuje veľmi veľa faktov, obsahuje fakty z histórie, ako v podstate chovatelia, drobnochovatelia, celý ten zväz fungovali kedysi, ale načrtáva tu aj možnosti budúcnosti. V jednotlivých pavilónoch sa nachádzali plemená, ktoré boli zaujímavé svojou veľkosťou či sfarbením. Pozornosť návštevníkov vzbudil kresbou srsti králik leopardí Rex, veľkosťou a bohato operenými nohami zase holub hrvoliak. Na výstave nechýbali pávy či exotické vtáctvo. Morčata a najmä mačky sa početnými návštevníkmi väčšinou nenechali rušiť. Sme hrdí na to, že v každom tom pavilóne môžeme predstaviť naše národné plemeno, či sú to holubári, hydinári, exotári. Nie je to už v rukách nie tejto staršej generácie, ale v rukách nás, aby sme pritiahli mladšiu generáciu, aby sa inšpirovala práve aj touto knihou a práve takouto, by som to dala, šlachetnou prácou šlachtiť naše národné plemeno. Slovenský zväz chovateľov má v súčasnosti vyše 5000 členov. Či sa vďaka týmto či podobným výstavám ich počet zvýši, uvidíme o rok. Podľa organizátorov a ministerky pôdohospodárstva je to však jedna z možných ciest, ako zachovať naše kultúrne dedičstvo. Monika Hozáková, televízia Nitrička.